Ale jako drží v ruke niečo aj v jednej, aj v druhej. Počúvaj, keby si nám povedal meno, tak by sme prišli na ten šport. Počúvaj, ako tak, on drží v jednej aj v druhej ruke niečo. V jednej aj v druhej niečo má. Ako sa dá športovať, keď máš plné ruky? V jednej máš plné ruky roboty a v druhej len tak. To znie jak lukostrelec nejaký, alebo čo. Ale si to? Ale poznáš slavného českého lukostrelca? Robin Hood. Toto meno tu už zaznelo. Mažoretka. Čo keď je mažoretka? Nie, nie, nie. Muž mažoretka, to málo kedy sa vidí. Veď práve je taký zácny, práve preto je s nami. Jediný český mažoret? To je v tom prípade mužoret. Tie veci, čo drží v rukách, sú zo železa? Nie. Dobre. Nie sú z kovu, teda. No to si, to si použila Marianovu otázku a to iba on môže. Prepač, ja som nevedela, sú tu nová deti. Máte deviaté. Marcelovi trochu pomôžem, lebo ten je podľa mňa z vás momentálne najviac v obraze. No, aj áno, si najbližšie k tajnému hostovi. Budeš po tomto. Som nervózny. Je to šport, ktorý patrí k vznešeným športom. A niečo na koni to nemôže byť? To nie sú také... Je to vznešený šport, čo to je? Polo? Je to... Kriket, ty vole, ja neviem, ale... ale ja na čo vôbec... hovor, na čo rozprávať? Ja, naozaj, a keby to bol jockey? Čo keď je jockey? No. Ježišmária, už viem. Dobre, takže kľúčové slovo je železník, áno? Ja som vedel, že Marcel, pri tebe zostaneme. Takže, o akom vznešenom športe takže, hovoríme? Hovoríme o turfe. Ja sa veľmi teším, že medzi nami, dámy a páni, je mnohonásobný víťaz Veľkej Pardubickej, pán jockey Váňa. Pán Jozef Váňa. Chlapi, to je obrovská čest. Vy ste si vedomi toho, že na koňa vás dostala Evelyn, lebo ona inak to povedala prvá. Chcem kredit za túto pomôcku, chlapi. Napíšete sú to koníky a je to teda turf a ja som veľmi rád, že v štúdiu môžeme privítať pána Jozefa Váňu, dostihového jazdca, trénera, chovateľa koní. 270 dostihov vyhral tento muž. Koľkokrát Veľkú Pardubickú? 10 krát ako tréner Veľkú Pardubickú, 8 krát ako jazdec. 7, 8. 8. A keď Marcel povedal kľúčové slovo železník, na koho myslel? Na čo? No tak to byl 14-násobný jedinej zatím v historii asi 140 let Veľké Pardubické, že ji vyhrál 4x. Těch trojnásobných vítězů je trošku víc, ale taky ne moc. A já jsem měl to štěstí, že jsem seděl na tom železníkovi i na Tiumenovi, který vyhrál Veľkou Pardubickou 3x. A Tiumen vás ale potom aj trošičku, mám taký pocit, mýlim se alebo ne? Nemýliš. Že vás no, to, on vedle mě utíkal kůň a na poslední skoku, nevím, jak to toho Tiumena napadlo, vzal šipku za tím kamarádem, co běžel vedle, já jsem skočil místo něho, teda ten skok, ale to se nepočítalo. A řekl on do opačné strany a vyrovnal, to nie je dobrá súhra. Čím je ta Pardubická taká náročná? Tak možná tím, že se tam neběží pořád po trávě, že ty koně musí boranici běžet, což je teda hlubší terén, ale hlavně každý skok je jiný. A těch skoků je tam 27, ale jsou ve světě i jiný dostihy finančně a i obtížnosti taky zajímavé. Mm-hmm. Kde je to také, že no, tak najzaujímavejšie? A teraz nie finančne. Třeba teď můj syn byl pátý ve Velké Pařížské a to se v životě ještě nikdy nikomu z východu nepodařilo. To je prostě největší dostih, asi si myslím, na světě. Uh-huh. A vy stále působíte velmi takým tým žokejským dojmom, no. taký lahučky. Věděl váš kvoň vůbec, že jste na něm? No tak samozřejmě ano, protože a to jsem ještě musel proto hodně dělat, že jsem vždycky na každé dosti chvíli nejedl ani nepil. Kolko jste mali tu soutěžnou váhu? Když se nosila nebo váha ve Velké Pardubické 68 kilo, tak jsem musel mít takových 3,5 kila minimálně na tu výstroj, takže jsem měl třeba i 64 a normálně mám třeba 72, tak to byla vždycky dřina jako to ze sebe na ty závody seprat. Tak to je ďalší šport, ktorý nebudem robiť, napríklad ja. Je to viac o koňovi alebo o jazdcovi? Tak ja to říkám tak, že s dobrým koňem umí vyhrát jaký blbec. Takže, ale pravda je zase ta, že v dnešní době prostě jako ty nejlepší koně na světě jezdí ti nejlepší jockeyové na světě. No. O vás je známe aj to, že ste mali nespočetně veľa zlomenin. Ja hovorím nespočetně veľa. Vy to máte spočítané? To se ani myslím nedá, já nevím. No. Čo ste nemali zlomené? Srdce. Ale dôležité je, že stále fungujete, stále držíte pokope. Máte čas si ešte zajazdiť? Baví vás to ešte? No tak ja naštěstí každé ráno vyskočím z postele a už si těším na to, že si na toho koně sednu. Takže tak stále. Pár dnů nejezdím a už mě bolí záda, takže ono je to svým způsobem pro mě takový, jak bych to řekl, masážní stroj. Mm-hmm. Každý ten koník, no. Tak to funguje. Ale úplně posledná otázka. Keď idete veľkú steeplechase,
Jste nervózní předtím? Já jsem vždycky jako šel do toho s tím, že si nepřipouštím, že bych měl z něčeho bavit, protože jsem měl to štěstí, že jsem vždycky seděl na koni, o kterém vím, že ten taxis přeskočí jako prd. Takže, že bych měl být prostě jako nervózní, to ne, ale spíš jako natěšení na to, abych se trefil přesně na taxisu do té díry, kde nejsou stromy, abych nespad. Nech vám koníky stále slúžia, nech idú, nech behajú. Dobre. A zdravičko, aby slúžilo. Ďakujem vám. Všetko dobré, jo. Ďakujem veľmi pekne. Pán Jozef Váňa, legenda českého turfu. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte si posete u nás chvíľočku. Ďakujeme veľmi pekne za priazem v dnešnom inkognite. Budeme sa veľmi tešiť opäť o týždeň. Želáme vám všetci krásny večer. Muzeu hovorí ten sprievodca, že tak, a teraz na to dávajte pozor na tento exponát, toto je veľmi, ale že veľmi vzácný exponát, to je puška z čias faraóna Tutanchamona. No moment, akože, prepáčte, ale keď bol žil Tutanchamon, tak ešte pušky neexistovali. Preto je taká veľmi vzácná. No, no. Toto je Napoleonova lebka, tá menšia, to keď bol dieťa. A to múmia má 4008 rokov. Jak to viete? No tak keď tak som nastúpil, keď som nastúpil do múzea, tak mala presne 4000. Už to robím 8 rokov. Keď som spal svojou ženou, to sme švagrovia? Nie, to sme si kvit.